Ministerstvo obrany na budúci rok navýši rozpočet o 50 miliónov. No 50 miliónov, čo za 50 miliónov vieme zabezpečiť už tak. Možno niekoľko párov ponožiek pre každého vojaka. Možno dva rožky na raňajky viac. Možno niekoľko kusov nočného videnia. To je tak 50 miliónov. No. Nie je to nič. Tam by bolo treba 10-krát toľko. 20-krát toľko. Už ale... Ministerstvo obrany Slovenskej republiky. Dobré miesto je to. Sme späť, sledujete hlavné správy. V roku 2015 pôjde na obranu o 50 miliónov viac ako tento rok. Dieru do sveta s tým asi slovenská armáda neurobí, ale bude to stačiť, aby v HP nezostala. Po nákupe Spartanov si minister trúfa aj na ďalšiu veľkú modernizáciu. Na rad majú prísť vrtuľníky. Analytik však upozorňuje, že je to stále ďaleko od našich sľubov NATO. Koreň všetkého zla. Otrocká morálka pokory, cudnosti, nesebectva a absolútnej poslušnosti zvíťazí. Keď som sa prechádzal po meste a hľadal som hodné miesto, kde by sme mohli usídliť našu firmu, okamžite som sa zaľúbil do tohto miesta kvôli tomuto zvieratu. Pretože predstavuje niečo vlastne presný opak toho
práve citoval. Je to zviera sily, zviera dizajnované na prežitie, na presedenie vlastne svojho bytia. Oh,
Ľudia potrebujú poriadok. Tak ako si potrebujú upratať doma, v izbe, v byte, v dome, na uliciach, v meste, na úradoch, tak treba poriadok aj v životoch. Príroda má samočistiace mechanizmy, úplne prirodzene, od vekov. Zem sa vie očistiť sama. No a ľudia rozmýšľajúci tiež potrebujú trošku prečistiť sa. No a na to slúži vojna. Jednoducho silnejší vždy zožerie toho slabšie. Nie je to ináč ani medzi ľuďmi. Nemali by sme sa brániť tomu, že vojna je zlá, vojna je nepríjemná. Možno, no, nie je to úplne príjemné, pravda, že... Ale je to tak prirodzené. Lev zožerie koza, už tak silnejší, zožerie slabšieho. Že to znie cynicky? Možno. Ale je to tak. Vojna je čistiara ľudstva. Si na rovinu. Kde tu ľudia pracujú? V chemických závodoch. Toto potrebujeme, toto chceme. Veď ide o zdravie ľudí. Teraz boli komunálne voľby, politici sľubujú nové cesty, nové parkovacie miesta, byty pre mladé rodiny a tak ďalej a tak ďalej. A môžu to si aj politici? Toto? Ako? Ja chcem dať ľuďom prácu. Slušnú prácu. Zaslušné peniaze. Slušné životné podmienky. Toto dajú politici. Nie. Ľudia si zaslúžia dôstojný život. Ja im ho z časti viem dať. Aby chodili do chemických závodov, ktoré im znečistujú nielen im, ale všetkým ľuďom naokolo životné prostredie. Videl som dom pomalovaný možno pred 5 rokmi. To, čo na ňom stekalo, tie dažde, tie sračky, černe, smog. Toto potrebujú ľudia, aby si sami vlastne znečisťovali ovzdušie. A ešte mali pocit, že živia rodiny. Ďakujem pekne. Nakoniec ani nebudú vedieť, čo presne robia. Tento pracuje na to, tento pracuje na takomto kúsku. Bože, keď sa to zloží, tak je produkt, ktorý predávame za pekné peniaze. A to nie je nič zlé. Ja platím daň. Sibrul.
Efektívna obrana. To je základ každej hry. A rovnako základ každého štátu. To nie je len o našej krajine, to je o všetkých krajinách, ktoré potrebujú nákupy technológie.
na vlastnú obranu. Je to základ prežitia. Preto som rád, že a vďaka našej firme my vieme, ako pôsobeniu tejto našej firmy v tomto meste dokážeme vlastne aj podporovať takéto krásne aktivity, ktoré vedú mladých ľudí v túžbe o cieli, energii, nasadení. A filantropia je niečo, čo ešte v tejto krajine je v plienkach skutočne. A ja si myslím, že mali by sme podporovať takéto aktivity. Nakoniec moja predošlá firma, my sme začínali vlastne v gumárenskom priemysle a taktiež sme vyrábali puky. Takže môj vzťah k tomuto športu je naozaj srdcovou záležitosťou a skutočne som rád, že môžem akoby premostením pokračovať v podpore tohto krásneho športu. Týchto mladých ľudí, týchto energických mladých ľudí, ktorí túžia po úspechu, túžia po víťazstve a to je, si myslím, onako základ úspechu.
Vážení priatelia, stojím tu dnes pred vami z jedného jednoduchého dôvodu. Nie som tu náhodou, vaše mesto som si vybral celkom zámerne, aby som vám položil jednu zásadnú otázku, ktorá si myslím trápi veľa z nás. Tá otázka znie, koľko z našich detí, koľko z detí z Humenného študuje alebo pracuje mimo tohto krásneho mesta? Položte si tú otázku sami a sami si ju aj odpoviete. Príliš veľa. Mne sa to nepáči. Ja mám toto mesto rád, zalúbil som si ho, pretože sú tu krásni ľudia, ktorí si nezaslúžia, aby sa ich rodiny rozpadali len kvôli tomu, že nie sú ich deti schopné nájsť v tomto kraji prácu. Toto nie je krajina, ktorá si zaslúži vysťahovalectvo ako spred 100 rokov. Vieme, čo sa stalo s našimi dedami, ktorí ostali v Amerike. Rodiny sa rozpadli, nážli. Toto chcem, aby sa stalo dnes v modernom svete? Určite nie. A preto tu dnes pred vami stojím a ponúkam vám prácu. Ja dokážem tento problém aspoň časti vyriešiť. Preto tu stojím pred vami a ponúkam vám prácu. Prácu slušnú, dobre ohodnotenú. Prácu, za ktorú sa nemusíte hanbiť. Prácu, po ktorej každý večer doma môžete usínať s pocitom, že robíte niečo pre svoje rodiny. Nakoniec, robíme to predsa pre naše deti. Nakoniec, robíme to predsa pre naše deti. Robíme to predsa pre naše deti. Robíme to predsa pre naše deti. Pre naše deti! Robíme to pre naše deti! Robíme to pre naše deti! Robíme čokoľvek v živote, musíme prinášať obete. Dobre, obete sú aj vo vojnách, to je jasné, ale my sa bavíme celý čas o obrane. Tu nehovoríme o útočení. Skutočne ide o obranu národa, obranu štátu. To sa predsa nedá porovnávať s útočnou vojnou. Nakoniec zbrane nezabíjajú ľudí. Ľudia zabíjajú ľudí. To je ako keby ste povedali, že ceruzky píšu romány. Sú to ľudia. Thank you.
Zamestnanec je alfou a omegou každého podniku. Každého dobre fungujúceho podniku. Ja si myslím, že pokiaľ si šéf nebude vážiť zamestnancov a nebude im to schopný patrične ukázať, ani zamestnanec nemôže mať pocit, že je dôležitý, že je chcený v tej práci, že je ohodnotený a že tá práca za niečo stojí. Jednoducho vzťah šéf, zamestnanec musí byť korektný. Musí byť postavený na princípoch, ktoré sa dodržiavajú a pokiaľ sa nedodržiavajú, musia sa potrestať. No.
Loajalita je v zamestnaní jednou z najväčších hodnot. Bez loajality by nebolo dobrých výsledkov, pretože bez loajality nemáte zabezpečené, aby zamestnanec robil to, čo musí. To nie je o tom, že mu to musíte povedať trikrát. Raz povedané je sväté. A lojálny zamestnanec vás nepodrazí, vás neukradne, neoklame. Lojálny zamestnanec je vaše zlato vo firme. Thank you.